que salta del cómic. Vítajte pri relácii Rozprava. Dnes sa budeme rozprávať o jednom z najvýraznejších symbolov Ruska, o jeho zime. A konkrétne sa pozrieme na to, ako sa jej zobrazenie menilo v umení a fotografii v 19. storočí. A táto zmena je, v skutku dramatická. Existuje totiž teória, podľa ktorej ten náhly príval obrazov a fotografií, ktoré zobrazujú kruté, zasnežené zimy v druhej polovici storočia, nie je len nejaký umelecký vrtoch. Podľa tejto teórie je to vizuálny záznam náhlej a radikálnej klimatickej zmeny. Takže ústredná otázka dnešnej rozpravy znie: sú tieto zmeny v umení dôkazom skutočnej klimatickej kataklizmy, alebo ich vieme plne vysvetliť spoločenskými zmenami, umeleckými trendmi a samozrejme technologickým pokrokom? Ja budem argumentovať, že vizuálne dôkazy sú príliš presvedčivé na to, aby sme ich ignorovali, a naznačujú, že svet pred rokom, povedzme 1870, mal podstatne miernejšiu klímu. No a ja budem oponovať, že táto interpretácia je síce lákavá, ale v konečnom dôsledku unáhlená. Budem tvrdiť, že kľúč k pochopeniu tejto zmeny neleží v meteorológii, ale skôr v kultúrnej histórii, v rozvoji techniky a v spôsobe, akým si národ formoval svoju vlastnú identitu. Umenie je totiž, ako vieme, riedka kedy len pasívnym zrkadlom reality. Poďme sa teda pozrieť na tie dôkazy. Tvrdím, že tá krutá ruská zima, ako ju poznáme z neskorších obrazov a filmov s metrovými závermi, s treskúcimi mrazmi, je relatívne nový fenomén. Keď si systematicky prejdeme maľby z prvej polovice 19. storočia, tak až do približne 60. rokov nájdeme zarážajúco konzistentný obraz miernych, takmer až jesenných zím. Skvelým príkladom je obraz Fjodora Vasilieva Oteplovanie z roku 1871, ktorý sa považuje za jedno z posledných diel tej starej klímy. Zobrazuje januárovú krajinu, ale keď sa na ňu pozriete, na zemi je len pár centimetrov snehu, odhadom 15, možno 20. Potok v strede nie je vôbec zamrznutý a stromy v pozadí vyzerajú, ako by len nedávno zhodili lístie. To predsa nie je vrchol ruskej zimy, to je skôr neskorý november niekde v strednej Európe. Ešte slávnejšie je obraz Alexeja Savrasova Havran priletel, symbol príchodu jary. Má zobrazovať marec, no sneh je už prakticky úplne preč, je tam odhalená tmavá, rozmočená zem. A to nám hovorí niečo dôležité o zime, ktorá tomu marcu predchádzala, musela byť veľmi krátka a slabá. A potom, okolo rokov 1870-1880, ako by nikto otočil vypínačom. Zrazu máme explóziu diel, zobrazujúcich drsnú zimu, ako napríklad Surikov a jeho dobitie snehového mestečka, alebo zimné krajiny Julia von Clevera z 90. rokov. Ten chronologický predel je jednoducho príliš ostrý, ale ešte silnejší dôkaz prichádza s fotografiou. Na tisíckach hraných fotografií ruských miest, Moskvy, Petrohradu, spred 80 rokov 19. storočia prakticky nenájdete sneh. Ulice sú holé, maximálne mokré. Toto desaťročia trvajúce fotografické vákuum je anomália, ktorú nemôžno vysvetliť len tak. Tvrdím, že to najjednoduchšie vysvetlenie je, že fotografii jednoducho nemali čo fotiť, husté záveje neexistovali. No, tá myšlienka, že umenie je len akýmsi odrazom reality, je lákavá, ale nesmieme zabúdať, že umelec nie je len zrkadlo, je to aj filter, a často veľmi selektívny filter. Interpretovať krajinomalbu ako presný meteorologický záznam je, myslím si, zásadná metodologická chyba. V druhej polovici 19. storočia sa v Rusku dialo niečo oveľa dôležitejšie ako zmena počasia. Diala sa obrovská spoločenská a kultúrna zmena. Po zrušení nevoľníctva v roku 1861 a v čase rastúceho nacionalizmu sa objavila nová generácia umelcov, ktorí odmietali tie strvulé, idealizované témy akademického maliarstva. Boli to tzv. Peredvižníci. V podstate skupina realistických maliarov, ktorí chceli umenie priblížiť ľuďom a maľovať skutočný, nefalšovaný ruský život. Hľadali niečo autenticky ruské, čo by definovalo národnú identitu. A čo je ruskejšie ako boj s neúprošnou, no zároveň majestátnou zimou.
Zrazu sa drsná zima stala dokonalým plátnom pre vyjadrenie húževnosti, odolnosti, melancholickej krásy a povedzme samotnej duše Ruska. Nešlo o to, že by zima zrazu prituhla, išlo o to, že umelci v nej objavili nový silný symbol a tému, ktorú ich predchodcovia zameraní skôr na talianske krajinky a mytologické výjavy jednoducho ignorovali. A čo sa týka toho fotografického vákua, tam je to vysvetlenie podľa mňa oveľa prozaickejšie a je čisto technické. Fotografické procesy tej doby, najmä mokrý kolódiový proces, boli extrémne nevhodné do chladu. Chemické emúzie na sklenených doskách mohli doslova zamrznúť, vybavenie bolo ťažké, neskladné a manipulácia s ním v rukavicách bola takmer nemožná. Fotograf sa snažil zarobiť si na živobytie a jeho hlavným zdrojom príjmov boli portréty v teplom ateliéri a architektúra fotená za priaznivých podmienok. Pokúšať sa odfotiť zasneženú ulicu bolo nielen technicky náročné a s neistým výsledkom, ale aj, povedzme si na rovinu, komerčne nezaujímavé. Rozumiem tomu argumentu o umeleckom zámere, ale ten nevysvetľuje jednu kľúčovú vec. My nehovoríme len o tom, že noví umelci si našli nové témy. My hovoríme o tom, že tí istí umelci, ktorí tvorili pred, aj po tomto magickom prelome, radikálne zmenili spôsob, akým zimu zobrazovali. Spomínala som Alexia Savrasova a jeho mierny marec v diele Havran priletel. Ale ten istý Savrasov maľoval zimy aj neskôr. A tie vyzerajú úplne inak. Zrazu je tam hlboký sneh, pocit prenikavého chladu, opustenosť. Jeho vlastná tvorba akoby kopírovala ten zlom, ktorý vidíme naprieč celým ruským umením. To silne naznačuje, že umelci reagovali na zmenu vonkajšieho sveta, nielen na zmenu svojho nejakého vnútorného, umeleckého kompasu. A mám ešte jeden konkrétny príklad. Slávny obraz Ivana Šiškina Prvý sneh z roku 1875. Obraz bol prvýkrát vystavený na výstave Peredvižníkov, ktorá sa otvorila 20. februára 1875. Logicky to znamená, že umelec maľoval svoj prvý sneh niekedy v januári, možno začiatkom februára. Predstavte si to prvý sneh uprostred zimy. To dokonale zapadá do modelu krátkej, slabej zimy, ktorá sa začína neskoro a v marci je už v podstate preč. Je to príliš veľa náhod, ktoré ukazujú jedným smerom na to, aby to bola len móda. Ale vývoj umelca predsa nie je lineárny. Je úplne prirodzené, že umelec skúma rôzne aspekty jednej téme počas svojej kariéry. To, že Savrasov namaloval aj drsnejšiu zimu, len dokazuje jeho umelecký rozsah, nie klimatickú zmenu. A Šiškinov obraz Prvý sneh, samotný názov, je predsa poetická licencia. Mohol tým myslieť prvý poriadny sneh po období odmeku, alebo sa jednoducho inšpiroval výjavom, ktorý videl v novembri a obraz dokončil až neskôr. Prisudzovať mu doslovný denníkový význam je presne to, pred čím varujem. Umenie nie je veda. A keď hovoríte o Surikovovom obraze Dobitie snehového mestečka, opäť sa naň pozeráte len ako na záznam o počasí. Ale to je predsa živá, bujara a žánrová scéna, oslava ľudovej tradície Maslenica, teda fašiangov. Ten sneh je tam kulisou, je to ihrisko, je to materiál, z ktorého je postavená tá pevnosť. Slúži na vyjadrenie energie, radosti a ľudovej sily. Klimatologický význam je tu úplne podružný, ak vôbec nejaký. Umenie si vyberá a zvýrazňuje. Je celkom možné, že tie mierne zimy jednoducho neboli pre umelcov druhej polovice 19. storočia považované za dostatočne dramatické alebo, ak chcete, symbolicky ruské. Hľadali motívy, ktoré by rezonovali s novým národným sebavedomím a obrovské záveje a boj o prežitie sa na to hodili oveľa lepšie ako pár centimetrov rozmočeného snehu. Dobre, pripúšťam, že maľba je interpretácia. Ale fotografia, tá sa považuje za oveľa objektívnejší záznam. A váš argument o technických obmedzeniach fotografie má jednu zásadnú trhlinu
keď ho porovnáme s tým, čo všetko v tej dobe fotografici dokázali. V roku 1856, teda dávno pred našim zlomovým obdobím, zhotovil William Thompson prvú podvodnú fotografiu. Zamyslite sa nad tou technickou náročnosťou. Musel zostrojiť vodotesné púzdro, vyriešiť problém s osvetlením, tlakom. V tej istej ére sa nadšencom darilo úspešne fotografovať blesky či dokonca tornáda. A my máme veriť, že zachytiť nehybný sneh za oknom z tepla a pohodlia vlastnej izby bol neprekonateľný technický problém? Veď presne takto náhodom z okna svojej dielne odfotografoval Louis Daguerre, prvého človeka v histórii. Prečo nikomu za celé dekády nenapadlo namieriť objektív na zasneženú ulicu? To sa prieči logike. Lenže vy tu porovnávate s prepáčením jablka s hruškami. Porovnávate jedinečné, často vedecky financované experimenty a technologické prielomy s bežnou každodennou komerčnou praxou. Thompsonová podvodná fotografia bola husársky kúsok, nie niečo, čo by robil bežný fotograf v ateliéri na Moskovskej ulici, ktorý sa snažil uživiť rodinu. Pre neho zima nebola zaujímavou výzvou, ale súborom veľmi reálnych praktických problémov. Slabé zimné svetlo si vyžadovalo extrémne dlhé expozičné časy, čo bolo problematické na rušných uliciach. A čo je ešte dôležitejšie, hrozilo masívne preexponovanie bielých ploch snehu. Tehdejšie emulzie mali veľmi obmedzený dynamický rozsah, takže výsledkom by bola s najväčšou pravdepodobnosťou len biela plocha bez akýchkoľvek detailov a textúry. Získanie technicky kvalitnej fotografie snehu bolo umenie samo o sebe. Ale moment, nehovoríme len o komerčnej fotografii. Existovali predsa aj nadšenci, dokumentaristi, ľudia, ktorí chápali silu tohto nového média. Prečo by nikto z nich nezachytil taký dominantný prvok ruskej reality, ak by existoval v dnešnej podobe? Je naozaj predstaviteľné, že by po 10 ročia nikto neprišiel na spôsob, ako odfotiť sneh z okna, kým jeho kolegovia fotografovali pod vodou? Ak to hovorí, že to neskúšali, je celkom možné, že takéto pokusy existovali, ale výsledky boli tak neuspokojivé, fádne, preexponované, bez detailov, že ich jednoducho vyhodili a nezachovali sa. Archivujeme úspechy, nie neúspešné experimenty. Zmiznutie toho fotografického vákua v 80. rokoch 19. storočia sa dá dokonale vysvetliť pokrokom vo fotografickej technike. Prichádzajú citlivejšie emulzie, lepšie aparáty, krátšie expozičné časy, ktoré dokážu lepšie zvládnuť vysoký kontrast medzi snehom a tmavými objektmi. Zmena technológie jednoducho umožnila uspokojivo zachytiť to, čo tam bolo celý čas. Nebola to zmena klímy, bola to zmena v technológii. Prijímam, že technologický pokrok zohral svoju rolu. Ale aj tak si myslím, že tá úplná absencia snehu na takom obrovskom množstve materiálu je podozrivá. A táto myšlienka, že naša zakorenená predstava o minulej klíme je možno mylná, tá nie je obmedzená len na 19. storočie. Ak sa totiž pozrieme na ešte staršie vizuálne pramene, tie anomálie sú ešte zarážajúcejšie. Nemusíme sa spoliehať len na maľby, pozrieme sa na kartografiu. Vezmime si napríklad slávnu a veľmi podrobnú mapu Tartárie, teda oblasti dnešnej Sibíry, od anglického obchodníka Antonyho Jenkinsona z roku 1562. V ríši, ktorú si dnes spájame s permafrostom a gulagmi, zobrazuje ľudí oblečených v ľahkých tunikách s holými rukami a nohami. A čo je ešte zvláštnejšie, priamo v sibírskych pláňach kreslí ťavy, zvieratá, ktoré si spájame s púšťami, nie so sibírskými mrazmi. A nejde o ojedinelý prípad. Ak sa pozrieme na mapy Afriky z rovnakého obdobia, na mieste dnešnej Sahary nájdeme husté lesy, mohutné rieky a desiatky miest. Tieto dva obrazy, teplá obyvateľná Sibír a zelená úrodná Sahara, naznačujú niečo radikálne. Možnosť, že geografické póly Zeme boli v minulosti na úplne inom mieste. V podstate to naznačuje, že miesta, ktoré dnes považujeme za ľadové, mohli byť kedysi v miernom pásme. A naopak. A ak sa niečo také stalo v minulosti, možno tá zmena v 19. storočí nebola len lokálnou anomáliou, ale posledným otrasom oveľa väčšej globálnej udalosti, ktorá preformátovala klímu celej planéty. Teraz sa však púšťame na veľmi tenký ľad.
Používať kartografiu zo 16. storočia ako dôkaz o reálnej klíme je metodologicky extrémne nebezpečné. Musíme si uvedomiť, ako tieto mapy vznikali. Boli to často kompilácie legend, dohadov, príbehov cestovateľov a značnej dávky umeleckej licencie. Nie presných geografických dát v dnešnom zmysle slova. Kartograf často kreslil územia, na ktorých nikdy nebol a o ktorých mal len útržkovité, často protichodné informácie. Ilustrácie na okrajoch map a vo vnútri nepreskúmaných oblastí, tzv. Kartuše, slúžili predovšetkým na dekoráciu, na vyplnenie prázdnych miest a na vyvolanie dojmu exotiky pre európskeho diváka. Neboli to dokumentárne záznamy fauny a miestnych zvykov. Tie ťavy na mape Tartárie mohli byť jednoducho umeleckým klišé, symbolom pre akékoľvek rozsiahle neznáme ázijské územia. Rovnako ako kresby morských príšer v oceánoch. Nikto snáď netvrdí, že v Atlantiku v 16. storočí naozaj plávali draci. Skutočnej klíme na Sibíri či v Afrike. Budovať na nich teóriu o posune zemských polov je s prepáčením unáhlené a vedie nás to do ríše pseudovedy. Absenciou snehu na raných fotografiách vytvorí sa silný reťazec nepriamých dôkazov. Každý dôkaz sám o sebe môže byť samozrejme spochybnený, ale spolu vytvárajú obraz, ktorý je ťažké ignorovať. Naznačuje to, že v polovici 19. storočia umelci a fotografií možno nezaznamenávali len zmenu v umeleckom cítení, ale zásadnú zmenu vo fyzickej realite. A tieto anomálie si vyžadujú vysvetlenie, ktoré presahuje konvenčnú históriu umenia a techniky a otvára dvere možnosti, že naša nedávna minulosť bola klimaticky úplne iná, ako si predstavujeme. A ja na záver zhrnem svoj pohľad. Pozorovalé javy sú nepochybne zaujímavé a podnetné, no existujú pre ne oveľa pravdepodobnejšie a menej extrémne vysvetlenia, ktoré ležia priamo v rámci vývoja umeleckých štýlov, spoločenskej objednávky, technologického pokroku a samozrejme kritického prístupu k historickým prameňom. Povýšiť maľby, ktoré sú z definície interpretáciou a rané technicky nedokonalé fotografie na presné klimatické dáta je metodologicky chybný krok. Je to unáhlený záver, ktorý nás vedie od fascinujúcej kultúrnej histórii k nepodloženým a grandióznym teóriám o globálnych katastrofách. Musíme byť nesmierne opatrní pri čítaní minulosti a neprojektovať do nej naše dnešné očakávania ani možnosti našej dnešnej techniky. Predstavili sme dva odlišné pohľady na to, ako čítať vizuálne záznamy z minulosti. Jedna interpretácia v nich vidí stopy zabudnutej klimatickej udalosti, ktorá možno preformátovala náš svet spôsobom, ktorý si ešte len začíname uvedomovať. A druhá interpretácia varuje pred rizikami doslovného chápania historických artefaktov, zdôrazňuje, že každý obraz a každá fotografia sú v prvom rade produktom svojej doby, jej kultúry, jej technológie a jej ideí. Táto diskusia ukazuje, že aj zdaňlivo jasné a priame vizuálne dôkazy môžu skrývať hlboké nejednoznačnosti a podnecujú nás k ďalšiemu a pozornejšiemu skúmaniu toho, ako vlastne vytvárame a interpretujeme históriu nášho sveta. Que salta del cómic al